prvý tanec triedy 1. A v doprovode pani učiteľky Paráckovej. Janka, tak pekne sa teraz tu posaď a pekne sa teraz Tak a aby nálada neklesla, ale stúpla, tak je taká informácia, ktorá sa šíri rýchlosťou blesku, že na hokeji vedieme 5-0, ak to niekoho zaujíma. Tak zatleskajme hokejistom. A zatleskáme aj ďalšiemu predstaveniu, to bude Kristína Kožíková s flautou a skladba Trpasličí svadba.